Príjemný podvečer vám praje Trimbroker. Je to posledný krát tohto pol roku, to znamená pred prázdninami, kedy sa k vám prihovárame s webinárom. S webinárom si myslím veľmi aktuálnym, pretože opäť vidíme, že na trhu sa deje veľmi veľká volatilita. Euro zase opäť výrazne klesá a možno to je znamenie toho, že trading taký, ako býval v mnohých oblastiach, je históriou a trading možno založený na volatilite, na ktorej sa dá veľa zarobiť, ale prípadne aj veľa prerobiť, je možno budúcnosťou. A preto dovolte, aby som sa s vami podelil o moje skúsenosti, ktoré som nabral za posledných niekoľko mesiacov, pri tom, ako som sa snažil viac orientovať práve na obchodovanie. Možno niekedy na úkor analýza, však dôležité je to nie veľa čítať, nie veľa písať, ale rozumieť tomu, čo sa deje. Takže dúfam, že dnešný webinár bude pre vás prínosom v tom zmysle, že moje skúsenosti ukážu alebo napovedia aj vám možno ako vylepšiť svoj vlastný trading. Existuje mnoho traderov, existuje mnoho systémov. My v Trimbrokeri tiež máme súťaž Trader mesiaca. Viackrát sa práve na čele prihlásených zobrazujú tie isté mená, tie istí ľudia, takže trading nie je o tom, že by niekto trhy manipuloval a presne sme vedeli, kde zajtra bude kurz a tak ďalej, ako hovoria mnohí. Dokonca aj na našom fóre rozhodne to tak nie je. Trading je o veľmi komplexnom systéme mnohých ľudí, ktorí majú peniaze a ktorí chcú mať peniaze a trh sa hýbe na základe mnohých informácií, ktoré nikto nedokáže dopredu predpovedať. Tak je tomu aj dnes a tak tomu bude aj v budúcnosti. No a práve preto som prišiel vlastne s nejakým vlastným systémom obchodovania, ktorý vám chcem trošičku predstaviť. Krátke upozornenie o tom, že veci, ktoré si tu hovoríme, samozrejme môžu byť rizikové. To je asi to najdôležitejšie pre všetkých regulátorov, aj keď rizikové je pravdepodobne úplne všetko, čo robíme. No ale poďme teda naspäť na Trim Trades. Trim Trades je vlastne spôsob, akým sme chceli ako analytici prezentovať svoje myšlienky, pretože napísať niečo v analýze, buď to pôjde hore, alebo to pôjde dole, máme taký potenciál, alebo onaký, je úplne radikálna vec oproti tomu, teraz je priestor vstúpiť do pozície, toto je nejaký potenciálny stop loss, ktorý nás môže z pozície vyhodiť a tak ďalej. A je oveľa, oveľa ťažšie skutočne obchodovať, ako niečo písať. A to vedia mnohí z vás, mnohí skúsenejší, ktorí možno veľa čítajú, ktorí obchodovali veľa, že jednoducho spraviť ziskový obchod môže byť oveľa ťažšie, ako sa zdá. No a ziskový obchod sa nedá robiť vždy. Vždy príde nejaká situácia, kedy trh ide trošku mimo, správa sa nelogicky a vtedy treba byť oveľa, oveľa ostražitejší. V každom prípade, máme nejaké trim trades. Tie sú prístupné samozrejme hlavne pre profesionálov, pre klientov spoločnosti. Ich zmyslom bolo vždy to, aby dávali nejaké obchodné idey, obchodné stratégie. Pozrieme sa na nejakú, môžeme si dať napríklad tú nejakú meď. Otvorí sa nám pekný obrázok, kde vidíme zdôvodnenie, prečo a tak ďalej. Avšak Trim Trades prišli s tou myšlienkou, že jednoducho dôležité je snažiť sa nájsť ten smer trhu, snažiť sa nájsť nejaké vstupné úrovne, nejaké stop lossy, možno prípadne limit objednávky, aj keď ja osobne si nechám veľmi často radšej bežať trh môjim smerom a nechcem limitovať potenciálne zisky. V každom prípade však cieľom Trim Trades úplne na začiatku bolo neponúkať obchodné stratégie, ktoré sa okamžite dajú zobchodovať. To znamená, nerobiť obchodné stratégie, ktoré majú za sebou, alebo je na nich nalepený money management. Money management je vec, ktorý by si mal každý, ale úplne každý robiť sám. Pretože každý znáša úplne ináč riziko. Napríklad ja som ochotný riskovať povedzme 3% z každého obchodu, aj keď to je strašne veľa, a niekto je ochotný riskovať 0,5%. Alebo opačne, niekto je ochotný riskovať na každom obchode 5%. A viackrát sme si hovorili o tom jednoducho, že každý by mal, pri každom obchode by sme mali riskovať rovnaké množstvo peňazí, tak aby sme to robili dlhodobo a konzistentne. To znamená, keď si niekedy myslíme, že eurodolár pôjde dole a dáme na tú jednu pozíciu, na tú jednu myšlienku, ja neviem, štvrtinu svojho účtu alebo 30% svojho účtu, je to veľmi veľká chyba, pretože jedna myšlienka nás môže strácať strašne veľa. A čo je horšie? Nie je to len o peniazoch. Je to o tom, že potom získame nedôveru samého v seba, začneme vyberať veľmi, veľmi malé zisky a
a necháme si púšťať dlhšie straty a jednoducho objavíme sa v tzv. Môžeme to nazvať možno tak ako Kiyosaki, krysých pretekoch. To znamená, nemáme šancu už nikdy robiť dlhodobé a konzistentné zisky. No a práve to bol jeden z dôvodov, prečo som ja začal osobne robiť trim trades bez pákového efektu. To znamená, začali sme s tým, že povedzme, keď predávame euro na úrovni 1,45 a máme stop loss na úrovni 1,46, znamená to 100 bodov, čo je zhruba povedzme 0,7% celkového toho objemu. To znamená, nezačali sme robiť to, že by sme prepočítavali dolárové zisky alebo straty, ale to, že počítame percentuálne. Pretože keď počítame percentuálne, má to obrovskú výhodu v tom, že každý si vie nastaviť svoj vlastný money management na danú pozíciu, ako mu vyhovuje. Ako som povedal, každému vyhovuje niečo iné. A napríklad, ja som bol konzervatívny a myslím si, že nikomu nezaškodí viac konzervativizmu. Práve preto som sa dostal napríklad do situácie, že veľká, ale skutočne veľká väčšina mojich pozícií má stop loss okolo 0,5% z objemu kapitálu, ktorý riskujem. To znamená, nikdy neriskujem viac ako 0,5% kapitálu, prečo mnohí si môžu povedať, to je nič, to je strašne málo. Však vieme, Elder alebo ja neviem, ostatní tradery odporúčajú riskovať 2%, 3%. Avšak ja som zistil, že 2% je dosť veľa. A za chvíľu vám ukážem, prečo je 2% dosť veľa. Samozrejme pre môj vlastný trading. Pre niekoho to môže byť fajn, možno sú ľudia, ktorí vyberajú 10 bodové straty alebo majú možno 20 bodové straty. Ja mám straty trošičku väčšie a práve tomu sa musím aj ja prispôsobiť. Takže poďme sa pozrieť na nejaké tie veci, ktoré možno vyplývajú z takéhoto obchodovania, a to je nejaký track record. Pretože prvá vec, ktorou sme vlastne začali, bolo to poskytnúť ideu. Avšak poskytnúť ideu je jedna vec, ale druhá vec je na to, aby tá idea mala nejakú hodnotu, nejaký zmysel aj pre tých, ktorí tú ideu príjmajú, treba, aby videli nejaký track record. To znamená nejaký záznam toho, ako sa obchodom darilo. A práve to je na tom to najpodstatnejšie, že môžete dôverovať mnohým analytikám, mnohým traderom, keď vám niečo povedia, avšak oveľa väčšiu váhu samozrejme má to, keď povie niekto niečo, čo dokáže, alebo kto dokáže nejakým spôsobom generovať peniaze. A práve preto tá druhá funkcia Trim Trades bola robiť práve zoznam obchodov, vie si track record a tento track record vedieť zhodnotiť. A ja si myslím, že teraz práve po pol roku prišiel vhodný čas zhodnotiť nejaký track record, ktorý by nám ukázal, ako sa v podstate tie obchody vyvíjali a čo z toho môžem ja robiť, alebo čo z toho pre mňa plynie. A možno situácia je veľmi podobná aj pre vás. Jednoducho, ako náhle máte svoj track record, tak viete, aké sú vaše silné stránky, aké sú vaše slabé stránky, viete, kde sa môžete zlepšovať a viete, kde ste spravili chybu. A vie vás to posunúť veľmi, veľmi dopredu. Ukážme si prečo. Poďme si teda detailne rozobrať môj track record, aký mám od začiatku roku 2011. Ja si ho otvorím v Exceli. No a v Exceli tu mám všetky moje pozície, ktoré som robil. Jednoducho nebudem sa tomu nejak prílišne venovať. To, čomu sa budem venovať, je práve komplexné rozobranie toho, ako som vlastne ja obchodoval. A neskôr vám ukážem, prečo vlastne to rozoberám a aký to má pre mňa zmysel. Takže kumulatívny zisk za toho pol roka som dosiahol 20,75%. To 20,75% znamená, že to bolo obchodovanie vyslovene na základe percent. To znamená, nebol to započený nejaký money management. Samozrejme, pre niekoho môže byť výhodnejšie obchodovať s väčšou pákou, pre niekoho s menšou pákou. To je jasné. Ja som obchodoval väčšinou teraz pákou, povedzme, 1:1. Ak boli pozície, ktoré mali stratu povedzme 10%, tak rozhodne nebudem riskovať 10% svojho účtu, ale znížim tú moju maximálnu stratu niekoľkonásobne. A to je aj dôvod, prečo máme v Trim Trades položku, že podiel. To znamená, ako náhle nechcem riskovať viac ako 1:1, to znamená povedzme iba pätinu tej sumy, to znamená pätinu z 10%, to znamená 2%, tak preto napíšem 20% do podielu, ktorý vlastne robím. Celkovo tie obchody získali asi 20,75%, čo ja si myslím, že celkom slušné za pol roka. Dôležitejšie však pre mňa je to, že z celkového počtu obchodov, ktorých bolo 243, bolo až 59 v podstate nulových. Čo znamená nulový obchod? Nulový obchod znamená to, že tento obchod skončil ani v zisku, ani v strate. Jednoducho zatvoril som ho na otváracej úrovni. To znamená, dosiahol som nejaký zisk, povedal som si, posuniem si stop loss na otváraciu úroveň, v prípade, že by to náhodou išlo voči mne. No a išlo to voči mne, tak ma vystupoval na otváracej úrovni. A práve preto tieto nulové obchody neberiem do úvahy.
Celkovo ich teda bolo v podstate jedna štvrtina. Čo je však zaujímavejšie, je, že ziskových obchodov za celé to obdobie bolo 75. To znamená 31%, pričom stratových obchodov bolo viac, bolo 109. No a už tu môžu mnohí namietať, že na systém nemusí byť nič moc, keď je oveľa viac stratových pozícií ako ziskových, pretože tu vidíme, že počet ziskových k stratovým je iba 34%. To znamená, v podstate z celkového počtu obchodov 34% ziskových, no nemusí to byť bohovie čo, si mnohí povedia, však aj tak. Vôbec nie je dôležité, koľko je ziskových, koľko je stratových. Väčšina obchodníkov vám povie, samozrejme, malo byť viac ziskových a stratových, ale ja osobne to neviem. Možno mnohí iní to vedia, ja osobne to neviem a radšej budem mať viac stratových, pretože zoberiem menšie straty a snažím sa brať väčšie zisky. A tomu práve odpovedá aj priemerný zisk, aký mám na jednu pozíciu, a to je 1,05%. A priemerná strata je 0,52%. A to si myslím, že sa mi podarilo celkom pekne za posledného pol roka spraviť obchody, alebo robiť obchody jednoducho tak, aby zisk, ktorý dosahujem, bol dvakrát väčší ako strata. A keď sme si hovorili, že mnohí odborníci hovoria, že ideálny pomer je 1:3, to znamená, že zisk by mal byť trojnásobne väčší ako strata. No, tam som ešte nedospel. Dúfam, že tam niekedy dospejem, ale zatiaľ to ešte stále nie je ono. Jednoducho, toto je systém, ktorý mi celkom dobre vyhovuje a dokonca sa uspokojím aj s týmto pomerom, že zisk je dvojnásobne väčší ako strata. Pritom samozrejme, že počet ziskových obchodov je o niečo menší ako počet obchodov stratových. No a tu sa už dostávame k veľmi zaujímavým veciam. A tie zaujímavé veci sú o tom, že aký máme počet ziskových pozícií k stratovým. To je veľmi, veľmi zásadná vec, pretože toto číslo spolu s pomerom ziskových pozícií k stratovým, no, to som trošku napísal ináč, ako som myslel, toto malo byť pomer zisku k strate, nie počtu pozícií, ale pomer zisku k strate je 2. To je jasné, že v podstate zisk je dvojnásobný ako strata. No a počet ziskových k stratovým je toto číslo, to znamená 0,34 alebo 34%. No a práve z toho, keď mám veľmi dlhý track record, mám track record, ktorý má 243 pozícií, mám tieto dve čísla, tak ja si dokážem vypočítať, aká veľkosť by bola pre mňa optimálna obchodovať. To znamená, že najprv môjim cieľom bol najprv spraviť obchodný systém, kde dlhodobo generujem obchody. Bol som relatívne konzervatívny, pretože vidíme, že na každom obchode som bral stratu v priemere 0,5%. A pri tejto relatívne konzervatívnej obchodnej stratégii som vygeneroval zisk, ktorý mi hovorí, že môžem použiť Kellyho formulu a Kellyho formula mi naznačí, aký by som mal v podstate v budúcnosti obchodovať ideálny objem, aký by mal byť môj ideálny risk pre prípad, aby som maximalizoval svoj zisk. Sme si aj viackrát na webinári ohľadu money managementu spomínali práve Kellyho formulu, hovoríme si to, alebo Kellyho vzorec, hovoríme si to na webinároch ohľadu MT4, že je extrémne dôležité, aby sme obchodovali taký objem, ktorý nám dokáže maximalizovať náš zisk. A práve to vypočítame na základe Kellyho formuly. Nebudem ju tu nejak celú spomínať, ale je to veľmi jednoduché. Je to obyčajný vzorec, ktorý vypočítal, myslím, že Robert sa volal Kelly, Robert Kelly, ako V, čo je vlastne počet ziskových k stratovým obchodom krát 1 minus V krát R, to znamená počet ziskových pozícií k stratovým pozíciám. No a na základe tohto, každý to môže v podstate vygooglovať, dostaneme pomer, koľko by sme mali riskovať, optimálne riskovať z nášho kapitálu pri každom jednom obchode na to, aby sme dokázali maximalizovať svoj zisk. Ale takéto niečo môže počítať na základe toho, že máme skutočne vytvorený dlhý, dlhý track record našich pozícií. No a práve Kellyho formula nám ukazuje, že sme mali riskovať 1,67%. To znamená, nie mojich 0,5%, to je tá moja priemerná strata, ale mal by som riskovať trojnásobne viac. To znamená, že pre môj štýl obchodovania sa veľmi, veľmi dobre hodí to, že nebudem tak konzervatívny, budem trošku agresívnejší a budem pri každej pozícii riskovať práve povedzme 1,5%. Možno ak chcem nájsť nejaký súlad medzi tým, čo bolo a tým, čo mi hovorí
práve tento vzorec, tak môžem si zaviesť číslo 1%. A možno práve to by pre mňa mohlo byť optimálne. To znamená riskovať vždy pri obchodovaní tak, aby pri každej jednej pozícii som maximálne mohol prerobiť 1%. No a keby som sa skutočne správal podľa toho, čo mi ukazuje Kellyho vzorec, tak by som dosiahol zisk za posledného pol roka 73,5%. Takže nie tento zisk, ale tento zisk. A práve tento zisk mi ukazuje to, že toto je môj optimálny trading, ktorý je založený práve na tomto. Ale celé to môžem robiť až potom samozrejme, ako si stanovím, alebo respektíve ako získam databázu všetkých mojich obchodov, lebo až s nej to viem všetko vypočítať. Môže to znieť komplikované, avšak nie je to príliš komplikované. Ak by ste nevedeli s niečím takýmto si sami poradiť, veľmi rád vám v tom pomôžem. Stačí, keď ma budete kontaktovať. Avšak je tu jedna vec, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá. A táto vec je to, že možno sa môže zdať, že 1,5% z jedného obchodu nie je veľa. Ale pre mňa to možno veľa je. Možno ani nie tak, že by som utrpel pri obchodovaní, alebo respektíve, že by som mal nižší výnos, ale možno by to bol mentálny problém. Pretože vieme, že najdôležitejšia vec pri obchodovaní je hlava, je psychológia. A ako náhle ja, ako trader, začnem mať pochybnosti o svojich schopnostiach, začnem mať pochybnosti o sebe, tak sa dostanem do obrovských problémov. Prečo o tom rozprávam? Rozprávam preto o tom preto, lebo toto už bol prvý veľký problém. To znamená maximum drawdown. Maximum drawdown je maximálna veľkosť straty, akú som dosiahol. V mojom prípade to bolo 9,3%, čo nie je nič príjemné, ale dá sa to prežiť. Samozrejme, sú ľudia agresívnejší, pre nich 9,3% nie je nič, ale ja si myslím, že to už je dosť veľká strata. Avšak horšie je ešte toto. A to je maximálny počet stratových obchodov v rade. A tých som mal až 11. A to je podľa mňa dosť veľa. A preto si myslím, že ani 10 obchodov stratových v rade spraviť nie je problém. Osobne som to zažil, máme to pekne zdokumentované, 11. Ako náhle by som mal stratu na každom obchode 1,5%, tak pri 11 stratových obchodoch, pokiaľ dobre počítam, mi to robí niečo cez 16%. A to je dosť veľa. Takže toto je vec, ktorá je veľmi dôležitá z toho hľadiska, aby obchodník neobchodoval iba na základe toho, čo mu povie nejaký vzorec, ale na základe toho, aby sa on cítil sám komfortne. A teraz viem, že aj keby som mal zlé obdobie a jednoducho začnem robiť stratové obchody a budem riskovať 1%, nie 1,5, ale 1%, spravím nejaký taký kompromis, tak vtedy môžem môj drawdown poklesnúť 10%, čo bude podľa mňa celkom fajn. Potom tento počet stratových obchodov v rade by už nemal ďalej rásť. Verím, že nie. No a práve preto, že aby sa obchodník cítil sám komfortne, aby nikdy nestratil príliš veľa, tak existuje ďalší veľmi dobrý pomer, znamená, volá sa Sharpe ratio, a tento pomer Sharpe ratio ukazuje vlastne, aká je štandardná odchýlka jeho výkonnosti vzhľadom k jeho dosiahnutému zisku. Je to niečo, čo nájdete vždy, keď chcete obchodovať povedzme podielové fondy. Pri podielových fondoch máte alebo pri nejakých iných investíciách máte vždy vypočítané, aký je výnos a aká je štandardná odchýlka, znamená volatilita na investície. Ak jednoducho je volatilita príliš veľká a výnos príliš malý, nie je to moc zaujímavé. No a mne vyšiel Sharpe ratio, to znamená volatilita lomeno výnos 3,6. No a 3,6 podľa mňa je veľmi, veľmi krásny pomer, takže som na seba trošičku hrdý, lebo ak sa pozrieme na nejaké dlhodobé investície, tak zrazu vidíme, že americké akcie za 70 rokov, od roku 29 do 99, dosiahli priemerný ročný výnos 10,76. Pričom volatilita, to znamená, že tá štandardná odchýlka, ako sa hýbali akcie, bola až 20%. Americké dlhopisy dosiahli výnos približne 4,8%, pričom volatilita bola 7,6%. A vidíme, že ich Sharpe ratio je hlboko pod 1. To znamená, že pokiaľ by ste kedykoľvek počas histórie nakúpili americké akcie alebo nakúpili americké dlhopisy, vždy sa dostanete do situácie, veľmi často sa dostanete do situácie, že riskujete viac, ako môžete zarobiť. Že jednoducho prišiel nejaký pokles,
kde ste zrazu zistili, že prerábate 20-30%, pričom potenciál zisku za rok je iba 10%. No a to je ten obrovský problém pasívneho investovania, že aj keď krátkodobo počúvame od všade, hlavne od podielových spoločností, dlhodobo budeme rásť, tak to krátkodobo, tá obrovská volatilita, ktorá je, znamená, že fakt dlhodobo znamená nie dekádu, ale niekoľko dekád a potom môžeme o niečom hovoriť, ak nám samozrejme veľkú časť ziskov nezletne inflácia. No a práve toto číslo, ktoré som dostal z svojho tradingu, 3,6, a to je iba za pol roka, keby som to v podstate anualizoval zisk, tak je to ešte oveľa, oveľa vyššie číslo. V každom prípade toto číslo znamená nad 1, vôbec nad 2, znamená, že skutočne proprietary trading, alebo discretion trading, alebo trading na základe vlastnej skúsenosti, na základe odhadu trhu, na základe nie toho, že pasívne investujem, ale toho, že aktívne niečo robím, má zmysel. A je to skutočne veľmi pekným dôkazom, že má oveľa, oveľa väčší zmysel, ako dlhodobo investovať a teraz čakať, že budeme pravidelne dostávať nejaký výnos alebo kapitálovo rásť. No a práve toto si myslím, že je o všetkých nás, o všetkých traderoch, kam by sme sa mali snažiť dosiahnuť. To znamená mať oveľa väčšie výnosy, ako je práve toto, lebo tá volatilita väčšinou trh zabíja. No a poďme sa pozrieť na ešte trim trades, pretože chcem vám ukázať nejaké také perličky. A jedna z tých zaujímavých perličiek, o ktorej chcem hovoriť, je napríklad môj včerajší trading. Možno sa to stalo aj vám, pretože, viete, dôležité je, keď idete dozadu, idete späť všetkým obchodom, ktoré ste robili, nájsť alebo vyvodiť z nich niečo, čo ste robili zle, nájsť svoje chyby, vyvarovať sa im a ísť ďalej. A práve predvčerom sa mi stala veľmi, veľmi kuriózna chyba. A tá kuriózna chyba bola, že som predával ropu na veľmi krásnej úrovni, bola to ropa Brent, viem, že 120 je absolútne silná rezistencia a preto skutočne sa mi veľmi tešila tá pozícia na úrovni 119,80. Predal som júlový kontrakt, čekujem kotácie po obede a zrazu zistujem, že ropa je 116,80. Hovorím si, super, idem vybrať zisk. Otvorím si svoju platformu a zrazu zistím, že moja ropa je dávno uzavretá na úrovni 119,55. Veľmi, veľmi vysoko a tesne pred tým veľkým prepadom. V čom bol problém? No problém bol veľmi jednoduchý. Bol v tom, že som predal júlový kontrakt ropy, ktorý presne v ten deň expiroval. No a to sú tie veci, ktoré sa stanú, keď toho robíte príliš veľa naraz. Takže kontrakt mi uzavrelo, z mojej dlhej pozície nič nebolo. A toto sú také drobné chybičky, ktoré možno podceňujeme, že nabrzo to nestane, ale ono vždy sa stane nejaká chybička. Tak ako dnes sa mi stalo, včera sa mi stalo, že mal som objednávku na predaj euro-dolár na úrovni 1,45 a maximum bolo 1,4499,4. Ako to sú veci, ktoré sa budú stávať. Budú sa stávať vždy a jednoducho im sa nevyhneme. A myslíte sa to niekedy zlepší? Bohužiaľ nie. Obchodovanie bude vždy do veľkej miery o šťastí. A tak ako niekedy môžeme mať smolu, tak ten na budúce bude mať šťastie a niekedy raz nechytí stop loss práve možno o tých 0,6 pipu. Avšak dôležité je to, že musíme si byť istí a veriť si, že to šťastie sa aj tak niekedy vymečuje, neviem ako to nazvať po slovensky, jednoducho vyrovná s tou smolou a z dlhodobého hľadiska vždy budú rozhodovať iba naše schopnosti. A to bolo aj posolstvo našej knihy o Pravda a mýty o Forexe, že jednoducho šťastie a smola. Môže byť nahnevaný, môžeme byť smutný, avšak dôležité je, že raz budeme šťastní, raz budeme mať smolu, raz budeme veselí a to sa vyrovná. Preto emócie treba úplne od obchodovania odfiltrovať a venovať sa reálnym a skutočným veciam. A tie skutočné veci si poďme teda ukázať práve možno na mojej výkonnosti obchodnej. Myslím, že tu by to malo byť. Dobre, takže tu sa mi otvoril graf toho, ako sa vlastne vyvíjal môj trading. No a tento môj trading sa vyvíjal, ako vidíme, veľmi, veľmi zaujímavo, pretože občas boli dobré obdobia, ale občas boli veľmi zlé obdobia. Toto, čo vidíme tu, je skutočne veľmi, veľmi zlé obdobie, kedy jednoducho som bojoval proti trendu. Išiel som tvrdohlavo proti trendu a spravil som niekoľko veľkých obchodov, ktoré ma stále vidíme možno až 7%. Takže to je prvá vec, ktorá mi ukazuje, ak idem proti trendu, nemôžem príliš veľa riskovať, čo sa veľmi krásne prejavilo napríklad tu.
Je to najväčšia strata, ktorú som kedy dosiahol. Bola tak, že som si povedal teraz alebo nikdy, jednoducho teraz to nakúpim a nechám si 3% stratu a vidíme, vypomstilo sa mi to raz, dvakrát. A celý môj, tu bol práve zaznamená ten najväčší drawdown, to znamená, že celý môj percentuálny podiel klesol asi o 11% v priebehu pár dní. No a to je to, čo som si povedal, že už nikdy nespravím, jednoducho nikdy nebudem riskovať viac ako práve ten môj stanovený objem, ktorý mám, povedzme 0,5% alebo 1%, prípadne 1,5%. Takže tu som si povedal, žiadne veľké straty, nemá to najmenší zmysel. No a jednoducho snažil som sa, aby ten trading niekam plynul, a to je to, keď človek ide proti trendu. A proti trendu som išiel napríklad tu. Aby tie poklasy už nevyzerali takto mohutne. Ale aby jednoducho bolo viac krátkých pozícií, jednoducho snažiť sa vychytať možno odraz, možno obrat, ale aby ich jednoducho bolo veľa možno malých, ale s minimálnymi stratami. A vidíme, že takéto obchodovanie proti trendu nestojí veľa, možno 2-3% z celého účtu. Ale však, keď trend sa objaví a skutočne sme v tom trende, vieme ho predvídať ten trend a vieme, že teraz je ten moment a môžeme nastúpiť vo veľmi veľa pozíciách, tak vidíme, že tá krivka má úplne, ale úplne iný charakter. A presne o tom by mal byť, alebo presne o tom je môj trading. A to je o tom, že snažím sa vychytávať trend, ten trend nechám bežať. A keď opäť nastúpi korekcia, ako napríklad nastúpila teraz v pondelok, tak možno prídem o pár drobných, ale vidíme, tie straty sú minimálne. Jednoducho, budem sa snažiť minimalizovať tie straty. Ukážem vám trošičku neskôr ako. A opäť, keď trend nastúpi, vidíme, že má to peknú tendenciu. Takže straty vždy prídu a vždy budú a vidíme, tých strát je mnoho, ale mnoho malých strát nie je problém. Avšak keď prídu zisky, tak tie zisky môžu byť skutočne veľmi veľké, veľmi pekné, tak ako tu, alebo ako tu. A práve o tom to je, aby tie zisky mali väčšiu hodnotu ako straty, a toto bol asi ten najväčší problém, ktorý som mal. A tomuto si hovorím presne ideálny trading, keď nemám pravdu, neprerobím veľa, keď mám pravdu, dokážem oveľa viac zarobiť. Chcem sa ešte vrátiť k tej technike obchodovania, pretože možno to je to, čo dokáže niečo povedať aj vám. Ja neviem, môžem si napríklad otvoriť SaxoTrader, ako to momentálne vyzerá. Fú, a vidím, že to vyzerá dosť biedne s eurodolárom, takže možno 1,40 bude veľmi, veľmi skoro dosiahnuté. Možno nemá zmysel môcť hovoriť ani o eurodolári. Poďme sa pozrieť na obchodovanie, povedzme, striebra. To bude momentálne možno najlepšia vec, takže napíšem si XAC USD. Chcem vám vlastne ukázať princíp, na základe ktorého obchodujem. Aj keď dlhodobo si samozrejme myslím, že striebro porastie a má veľký potenciál na rast, krátkodobo vidíme, že jednoducho jeho obchodovanie nie je nič moc. Potom, ako sme videli bublinu na striebre, splasnutie bubliny, vidíme, že sa obchoduje do strany a to obchodovanie nám trošičku pripomína trojuholník. A práve keď si dáme nejaký krátkodobejší graf, povedzme 30-minútový, tak vidíme, že pri tom prvotnom prepade eura sa stala veľmi zvláštna vec. Eurošvajčiar posilnil, teda oslabil, nie, ľudia kupovali švajčiarsky frank, a zlato výrazne posilnil. Keď sme videli graf zlata, vidíme opäť veľký spike a podobne to vidíme aj na striebre, pričom eurodolár výrazne poklesol. Za dnešný deň skôršne stratil eurodolár možno 150 pipov, možno 200, neviem presne. V každom prípade však striebro vyletelo do hora a udržiavalo sa hore. Euro však naďalej klesá. Čo nám to hovorí? No hovorí nám to jednu veľmi dôležitú vec, že ak euro bude klesať, bude to spôsobovať na trhu riskov, bude to spôsobovať paniku a preto všetko ostatné musí klesať spolu s tým. A to, čo klesalo najmenej, bolo práve striebro. A preto, keď vidíme obrovskú disproporciu medzi pohybom striebra a pohybom eura, tak môžeme vstúpiť do obchodu a môžeme vstúpiť do obchodu krátkeho, pretože ten potenciál na pokles striebra bude určite veľký, pretože striebro, či chceme alebo nechceme, keď prepadá euro, bude prepadať aj striebro ako priemyselný kov. A to je možno jedna z tých stratégií, ako ísť na to. Vidíme, že dlhodobý trend je klesajúci. Opäť platí. Dlhodobý trend je klesajúci. Krátkodobo sme videli nejaký nárast. To znamená, máme tu, povedzme, obľúbená pokračujúca formácia zastávky. A vidíme, že práve tento bod bol ten, kde môžeme predávať úplne, ale úplne na vrchu. Jednoducho, pokiaľ trend pretrváva, pokiaľ sa euro predáva, tak toto je ten bod. Takže nebyť nejaký príliš lakomý a snažiť sa predávať tu dole. Jednoducho, to, čo je dôležité, je mať dlhodobý výhľad, a pre mňa je veľmi často ten dlhodobý výhľad práve risk off a selovanie, pretože vieme, aký je všade bordel. No a ten krátkodobý
Tam hovorí jednoznačne, predávaj, ale predávaj vtedy, keď máš pocit, že sa dosahujú lokálne maximá. To znamená, keď hrozí obrat. Takže budem teraz rozprávať presne v tom duchu trade risk off, hrozí pokles a ideálna situácia je predávať pri korekcii. Takisto ako sme videli euro-dolár. To znamená nepredávať niekde dole, ale vždy, až keď ideme hore a keď sa zdá, že sa vytvára nejaká topová formácia. To je jedna z tých veľmi, veľmi dôležitých vecí. A tým pádom, keď aj predávame vysoko, to znamená pri korekciách, nestačí sa chytiť celý ten pohyb, ale predávať pri korekciách, veľmi často sa dostaneme do bodu, kedy aj keď predáme, a možno predáme proti trendu, že ten trend sa otočí, tak tie straty sú minimálne, pretože predávame už po nejakom raste. A to je podľa mňa veľmi, veľmi dobrou stratégiou, že jednoducho vždy predávame vyššie, ako v zmysle value investing, sell high and buy low. A presne toto, keď skombinujeme s nejakým dlhodobejším výhľadom, máme potenciál vstupovať na veľmi, veľmi zaujímavých úrovniach. Dajme si ešte eurodolár, aby sme si ukázali napríklad, ako to vyzerá na eurodolári. Berme teraz za dôležité tento pohyb na euro-dolári. To znamená korekcia, ktorá prišla od pondelka až do včerajšieho dňa. Veľakrát sme videli prudký pohyb dohora, ktorý bol nasledovaný nejakou stagnáciou. Možno nejaký miernejší pokles, ale opäť prudký pohyb dohora a nejaká stagnácia. Veľká väčšina ľudí robí obrovskú chybu v tom, že ako náhle máme povedzme trend aj do dola, spravíme veľký pohyb, sa snažia vypredávať už ten veľký pohyb. Jednoducho myslia si, že príde nejaká rýchla korekcia dole. Ale väčšinou to tak vôbec nechodí. Väčšinou vidíme, že po každom veľkom pohybe, po každom spajku dohora je nasledovaná konsolidácia. To znamená pohyb do strany, možno potom až neskôr korekcia. Ale väčšinou vždy platí, že máme čas na vytvorenie toho druhého vrcholu a až tam predávať. A to je možno tá najdôležitejšia vec, ktorú som sa naučil pri svojom tradeovaní, že jednoducho ako náhle chcem robiť kontrariánsku stratégiu, to znamená, viem, že euro pôjde dole, budem ho predávať, nebudem ho predávať pri tomto prvom spajku, nikdy nie. Vždy ho budem predávať až potom, ako uvidím kvázi dvojitý vrchol, pretože dvojitý vrchol je podľa mňa to, čo formuje forexový trh. A môžeme vidieť tu jeden vrchol, tú snahu, druhý vrchol a tu, keď už vidíme tento pin bar, ktorý tu vidíme, vieme, že je priestor na väčší obrat. A hlavne potom, ako sa jednalo o neprelomenie psychologickej bariéry 1,45. Takže to, čo je dôležité, je neísť proti obchodovaniu, takže by sme si mali vždy počkať na vyčerpanie toho trendu. Tak ako pri nákupoch. Aj tu, kedy uzavrie tú pozíciu? No tú pozíciu nebolo nikde uzavrieť, nebolo nikde dôvod ju príliš veľa uzatvárať a až tu nastal príležitosť, ako ju uzatvárať. Pretože až tu sa zdá, že vznikala formácia dna, že jednoducho sa začalo formovať dno. Takže akékoľvek uzatváranie svojej krátkej pozície tu niekde počas tohto celého dňa bolo podľa mňa veľmi, veľmi zbytočné. No a o tomto presne celé je jednoducho neobchodovať príliš možno často pri každom spajku, ktorý vidíme, ale počkať si práve na to, že trh v podstate je živý organizmus. Trh sa potrebuje niekam dostať, nasytiť je tam často rýchlo a potom až keď nevládze, až potom keď uvidíme únavu toho trhu, tak až potom možno vstupovať do tých pozícií. No a to je pre mňa stratégia, ktorá pre mňa osobne dlhodobo funguje v spojení s tým, že mám nejaký dlhodobejší smer. Práve takéto niečo, takéto rýchle veľké prepady sú možno optimálne na výber ziskov. Niekedy sa nám síce môže stať, že ten trh prepadne možno o mnoho viac, možno môže prepadnúť ešte o percento ďalej, ako ja som uzatváral zisk tu a on ešte prepadol nižšie. V každom prípade to nie je až taký problém, ako keď príliš skoro vyberieme zisk. No, a teraz sa poďme pozrieť teda na vaše otázočky, ktoré tu máte. Vidím, že ich je dosť, čo ma veľmi teší, takže poďme na to. Paolo sa pýta, ako môžete vyhodnotiť váš pád z 15% na 5%? No, to je veľmi dobrá otázka a poviem vám, bol to amatérizmus. Bol to amatérizmus, teraz to viem zhodnotiť a už som sa k tomu vracal, ale ešte raz o tom poviem, jednoducho, toto bolo ono. A nebolo to spôsobené ničím iným ako dvomi veľkými obchodmi, kde som si povedal, teraz budem riskovať viac, ako je zdravé. Jednoducho, teraz si myslím, že je ten moment a išiel som zjavne proti trhu. A to je tá najväčšia chyba. Jednoducho, to, čo som teraz povedal o tom, že treba si počkať, kým stratí ten trh dynamiku, kým prestanú vlastne tie emócie opadnú, tak potom si vlastne vyčkať a ísť do toho. A tu som to porušil a práve to bol ten najväčší dôvod. Takže opäť vám zopakujem stratégiu. Strata 1% viac nikdy. To je ten najväčší problém. Poďme ďalej.
Aj sa pýta, ako definujem to, že trh stráca dynamiku. Všetci, ktorí sa hrali niekedy s klesavými priemermi, tak to veľmi dobre vedia posúdiť. Jednoducho, alebo stačí nám dať MACD, obyčajný MACD do akéhokoľvek grafu. Povedzme, tu máme nejaký eurodolár. A dáme si tu MACD. A v podstate MACD nie je o ničom iné, iba o klzavých priemeroch. Dáme si tu práve tento MACD. A toto je o tom, že trh stráca dynamiku. V podstate to môžeme nazvať divergencie akokoľvek. Je mi to jedno. Možno mnoho obchodníkov to práve definuje, že áno, vzniká divergencia. Jednoducho trh rastie a tu predávať nemá veľký zmysel, avšak tu začína trh stagnovať. Už nedosahujeme rasty tak výrazne, ako sme dosahovali predtým, a je to znamenie toho, že môže hroziť obrat. Ak to skombinujeme s nejakou veľmi dobrou rezidentnou úrovňou, tak ten obrat môže prísť, ako vidíme teraz. Takže, ak sme v trende, ak máme rezistenciu, ak máme divergenciu, prečo nie? Určite sa to oplatí. Poďme ďalej. Otázka je, aký účet treba mať na to, aby vás uspokojila maximálna strata 1%. Ja si myslím, že to vôbec nezávisí od veľkosti účtu. Dôležité je, aby sme mohli obchodovať také objemy, aké dokážeme. Lebo ešte raz, principiálne je podstatné to, tu chcem otvoriť euro-dolár a tu chcem mať stop loss. A na základe toho, ako ďaleko to je, a na základe toho, aký veľký účet mám, tak až na základe týchto dvoch parametrov si otvorím veľkosť pozícií. To znamená, ak je to, povedzme, tá vzdialenosť 0,5%, napríklad predávam austrálsky dolár na úrovni 1 a stop loss mám na úrovni 1,1. To znamená, že stop loss mám 1%. A ak chcem riskovať práve to 1%, tak otvorím samozrejme takú veľkú pozíciu, ako je veľký môj účet. Takže to sú práve tie dve premene, ktoré musím skombinovať. A sme si ukazovali v predchádzajúcom money managemente tabuľku, na základe ktorej to môžeme skombinovať, tak aby sme otvárali presne taký veľký účet, ako chceme otvárať. Takže to vôbec nie je o veľkosti účtu a človek sa na to musí pozerať práve cez percenta, nie cez doláre, lebo doláre najviac podľa mňa škodia tradingu. Ako náhle vidím, že som zarobil 300 dolárov, hovorím si, Ježiši Maria, 300 dolárov, budem mať na večeru. Nie, vôbec o to nejde. Ide iba o to, koľko zarábam percentuálne. Je jedno, či mám na účte 1 000 000 alebo 10 tisíc, lebo pokiaľ robím dobrý trading, pokiaľ mám dobrý track record, tak viem, že môžem získať toľko peňazí, koľko vlastne mi investori dajú. A pre mňa je podstatné to, aby som sa zlepšoval v svojom tradingu, aby som zlepšoval svoju výkonnosť, práve percentuálnu výkonnosť, ak sa mi podarí to, tak viem, že jednoducho som dobrý trader a môžem zväčšovať možno svoje riziko, môžem zväčšovať svoj kapitál a stále budem confident, stále budem istý a sebavedomý, že robím správnu vec. No, Tom sa pýta, rovne na jednom webinár si spomínal, že objednávky nedávame na celý level, ale tesne pod napríklad blablabla, platí to stále? Jasne Tom. A práve to je aj to, čo som robil na tom, spravil na tom eurodolári chybu, jednoducho dá si objednávku na 1,45, bola veľká chyba, pretože keby som bol market maker, alebo keby som obchodoval futures, tak si môžem dať 1,45, lebo tam si offer na 1,45. Ale keďže obchodujem CFD na Forex, tak byt na trhu musí ísť na 1,45. A zjavne som nebol sám, ktorý mal chuť predávať na úrovni 1,45. Znamená to, že na 1,45 bolo strašne veľa offerov. Hrozne veľa offerov a žiaden byt sa nedostal cez ten offer. Znamená to jednoducho, že aj keď mnohí mohli predať na úrovni 1,45, ja som medzi nimi nebol, lebo som nepredával futures, nebol som ani market maker, ale jednoducho chcel som predávať CFD a tam by sa musel dostať byt, ktorý sa tam nedostal. Takže to bol ten problém a práve aj to ponaučenie, ktoré je, aj keď my tu ukazujeme nejaké idei, že tu predávať tej a tej úrovni, veľmi, veľmi dôležité je to, že každý, kto má čas, a podľa mňa trader by si mal nájsť čas, by si mal svoju objednávku rozvrstviť. Rozvrstviť do niekoľkých menších objednávok, jednu si povedzme dať na 44,90, druhú 95, tretiu povedzme 45. Nejakým takým spôsobom, aby jednoducho sa ho nestalo presne to, že ho opip trh nevyberie. Je to najväčšia chyba. Jednoducho, to je veľmi, veľmi dôležité, aby mal človek väčší kapitál, aby mohol robiť viac objednávok a aby vždy jednoducho mohol realizovať tú svoju stratégiu minimálne v nejakom objeme. To znamená, aby sa nestalo, že o jeden pip ho zoberie alebo nezoberie. Takže to je možno ďalšie ponaučenie. Poďme ďalej. Matthew píše, že ale tie zmeny sú veľmi dynamické a veľa falošných prielomov. No to je jasné, že jednoducho nikdy to nie je evidentné, tak tu teraz predávať už sa nikdy nedostane vyššie. Ale dôležité je jednoducho možno skúsiť dať si tesný stop loss. A práve o tom je ten tesný stop loss. OK, bude nejaký prielom, nevadí, vystupujem a to uvidím, ako sa správa ďalej. Ako vidíme napríklad austrálsky dolár. Však pozrime sa na austrálsky dolár. Ten bol tiež veľmi, veľmi krásny.
Tak ten bol tiež veľmi krásny, dajme si takto celý graf. No a pozrime sa tu. Takže, dáme si takto väčší graf. Jednoducho vidíme nejaký austrálsky dolár, obchoduje sa v klesajúcom trende. No a teraz sa v nedeľu uzatváral, čiže v piatok uzatváral tu dole, hovorím si, prichádza víkend, je dobre uzavrieť svoje pozície, tak som uzatvoril austrálsky dolár so ziskom niekde tu dole na tých minimách, čo ma celkom potešilo. V každom prípade však prišiel pondelok a hneď som chcel austrálsky dolár šortovať. No a hovorím si, budem šortovať pri tých zaujímavejších leveloch, tu som to nerobil, lebo ak som povedal, jeden spike ma nezaujíma, lebo takmer vždy sa ten trh vráti naspäť na korekciu a tu som šortoval práve na tejto úrovni. Na tejto úrovni 1,06, myslím 20 alebo 30, to je už úplne jedno, lebo sa mi to zdalo dvojitý vrchol a pekne, pekne padneme do dola. Avšak vidíme, nestalo sa. Jednoducho nestalo sa, trh ma veľmi elegantne vystupoval, ale čo spravím? No jednoducho počkám, kým sa opäť nevytvorí niečo zaujímavé, do čoho by som mohol vstúpiť. No a to zaujímavé sa vytvorilo práve dnes, kedy sme videli jeden vrchol v noci, druhý vrchol a presne tu bola tá úroveň, kedy mal človek šortovať. Jeden vrchol, druhý vrchol, vidíme, že trend je klesajúci, stráca sa dynamika práve tými dvomi vrcholmi a vidíme, že ten trh má skutočne potenciál a ešte stále držím ten zisk a budem ho držať, až pokým sa nevyformuje niečo, čo sa bude podobať niečomu takémuto, že jednoducho ten trh si vytvára svoje dno. Takže to je presne o tom, ale hovorím, tu ma to vystupovalo a možno ma to aj tu vystupovalo, ale jednoducho viem, že tých 40 pipov alebo 30 pipov nespraví na mojom účte nič a opäť si počkám na tú situáciu, lebo verím, že austrálsky dolár pôjde dole, trend mi to hovorí, hovoria mi to fundamenty. Tvoj trading sa pýta veľmi dobre, že krivka pôsobí od 100 do 240 obchodov, ako by stagnoval obchodník. Čím to rapidná zmena? No to je presne o tom. Ako samozrejme, vždy bude obchodník nejakým spôsobom stagnovať, nikto nie je dokonalý. Tá stagnácia tu bola skutočne veľmi, veľmi dlhodobá. Avšak bolo to o tom, že trh nemal trend, ktorý by som ja dokázal zužitkovať. Nenašiel som žiadnu vhodnú príležitosť. Jednoducho, nenašiel som ten trend, do ktorého bolo treba vstúpiť. Možno to niekedy trvá mesiac, možno to bude trvať 2 mesiace. Jednoducho, nie som obchodník, ktorý dokáže obchodovať v každej situácii a v každej situácii zarábať. Jednoducho, ja na to, aby som bol úspešný, chcem trend, požadujem ho a budem sa snažiť ho nájsť. A pokiaľ nie, tak to vyzerá takto. Až potom, keď sa objaví, tak až potom môžeme ísť hore. Samozrejme ho trafím a mám pravdu. Ale to je minimálne pre mňa to podstatné. Takže je to samozrejme stagnácia je z toho, že nevedel som nájsť to, čo som na trhu hľadal. A niekedy to môže trvať hodiny, niekedy dni a niekedy dlhé týždne, bohužiaľ, ale taký je život. Dobre, takže toto sú vaše otázočky. Ďakujem veľmi pekne, ja si myslím, že na veľkú časť nich som zodpovedal. No a poďme ešte dokončiť to, čo som vlastne chcel povedať. Takže čo vyplýva z toho všetkého pre mňa? Čo si z toho zoberiem, z toho celého mojho tradovania za posledných niekoľko mesiacov? Jednoducho beriem si to, že mal by som podľa Kellyho formule, ktorá skutočne hovorí o tom, ako optimálne, ako optimálnu veľkosť kapitálu alokovať, riskovať viac, ako riskujem. To znamená riskovať možno 1% na každom obchode. Takže, super. Čo je? Ďalšia vec je, akým chceme vlastne Trim Trades priblížiť, pretože ja si myslím, že veľmi často obsahujú veľa zaujímavých obchodov a aby obchodníci mali možnosť na ne reagovať, pokiaľ sa im obchody budú páčiť, tak chceme spraviť mailing oznámenia, to znamená, vždy, keď bude pridaná nová objednávka, vždy, keď bude pridaný nový obchod, tak tí, ktorí budú mať záujem, dostanú potvrdenie o tom, že obchod bol zrealizovaný. Ja verím, že to mnohým pomôže a každý bude aj možnosť si povedať, aké trhy chce, aké možno inštrumenty chce, to ešte uvidíme. V každom prípade bude môcť dostávať e-maily, pokiaľ bude chcieť. A samozrejme, skúsime dať Trim Trades aj do mobilnej zóny obchodníka, pretože mobilná zóna obchodníka sa mi veľmi páči, má tam svetlé miesta, samozrejme ešte tam nejaké veci chýbajú, ale čoskoro ich dorobíme. V každom prípade, aby ste vždy boli pri tých myšlienkach, ktoré sú, pretože ako tvrdím ja, nie je zaujímavé písať, nie je zaujímavé hodnotiť, nie je zaujímavé filozofovať, dôležité a jedne podstatné je obchodovať a dosahovať zisky. No a môj cieľ osobný pre rok 2011 je skromnejšie ako ten Palov, mne stačí zisk 50%, avšak verím, že ten zisk ma nebude stáť príliš veľa nervov, možno práve preto som trošku konzervatívnejší ako som, ale hovorím, každý si musí nájsť svoj vlastný systém a toto bol práve jeden z tých systémov, ktoré mne osobne sedia. Takže verím, že
Môj cieľ sa mi podarí, verím, že vaše ciele sa podaria vám. Prajem vám veľa úspechov, verím, že leto bude zaujímavé, možno práve v znamení risk off, takže netreba ísť do trhu s žiadnymi predsudkami, treba ísť do toho s tým, že bude veľká volatilita, bude mať možnosť zarobiť, len to treba robiť zodpovedne a s malým rizikom. Takže príjemné leto, nech sa vám darí a na webinári v ďalšom, stredajšom sa budeme počuť v septembri. Majte sa pekne, do počutia.